Dnes máme voľno v práci, pretože je veľkonočný sviatok, Veľký piatok, takže ja som si troška oddychla, pospala a teraz idem také neskoršie raňajky urobiť, také zdravé, takže som si tu pripravila avokádo, som si včera kúpila, vajíčko som uvarila na tvrdo, citrón je tu pripravený, korenie čierne, sol. Do toho dám jeden sáčok vlákniny z čakanky, aby som aj svojim črevám urobila dobre. Potom tu mám prášok proteínový Nutrilite, trošička do neho pridám do tej pomazánky, budem robiť takú avokádovú pomazánku si na chlebík. Hore nad proteínom mám už pripravené Truvivity, to je vlastne taká nutrikozmetika, ja si to teraz pravidelne dávam ráno, rozmiešam jeden sáčik do pohára s vodou, pretože je tam vitamín C, zinok a pomáha mi to, zistila som, že mi to zastavilo padanie vlasov, spomalilo teda. Takže toto tu máme prichystané, chlebiky, tie si opečem tuto v tejto teplovzdušnej rúre, takže tie si dám zatiaľ piecť, kým si urobím avokádovú pomazánku, nejaká zeleninka k tomu a raňajky hotové. Dobre, dáme to na nejaké 4 minútky. Menej. A ideme robiť tú pomazánku. Ja si medzi tým teda rozmiešam tento prášok s vitamínom C a so zinkom v pohári. Má to takú príjemnú grapefruitovú chuť, je tam výťažok z ružových grapov a acerola. Takže je to z fariem Nutrilite, tieto rastlinné zložky, ktoré sú tam pridané. No a idem si nakrájať teda to avokádo. Snažila som sa vybrať také zrelšie a stálo aj vonku cez noc. Takže takto nejak to vyzerá. Ja použijem teraz iba jednu polovičku, lebo som na tieto raňajky sama. Pretože môj synátor teda veľmi týmto veciam naklonený. Je v práci. Nakrájam si to, vylúpnem. Avokádo je veľmi zdravé, pretože obsahuje prirodzene v sebe tuk, ktorý potrebujeme, ten zdravý tuk, ktorý potrebujeme pre fungovanie mozgu, ale aj vôbec pre také celkové premastenie organizmu, keď to poviem tak laicky. Čiže dobre, som si zamazala prsty, nevadí. No, takže prsty utreme. To sa nezomiera. Vezmem si vidličku, aby som to vedela, to avokádo s tou vidličkou potlačiť. Troška citrónovej šťavy do toho dáme. Aby nám to zvýraznilo chuť. Teraz tam pridám trošku čierneho korenia.
si takto vždy meliem čierne korenie priamo už do jedla, aj sol, lebo má to potom takú výraznejšiu chuť. Avokádo samo o sebe má takú neutrálnu chuť, takže treba ho vždy dochutiť niečím. No a teraz som si vybrala takú zložku, lebo dávajú tam aj cesnak ľudia, ale mne cesnak až tak veľmi dobre nerobí na žalúdok. Takže ja si tam dám vajíčka. Takto si ich pokrájam na drobno, ja ich ešte s tou vidličkou v miske rozpučím. Medzi tým sami už urobili aj chlebíky. Aspoň teda taký signál som dostala a takto vidličkou si popučím ešte tie vajíčka. Keď tam zostanú kúsky tých bielkov, nevadí, veď aspoň bude do čoho zakusnúť. Dajú sa tie vajíčka samozrejme aj nastrúhať na drobno a tak pridať, že je to potom také kompaktnejšie, ale mne sa nechcel teraz kvôli jednému vajíčku vyberať strúhadlo. Takže v podstate takto by to mohlo aj zostať. Okoštujem, či tomu niečo chýba. No. Korení tam je cítiť dosť, ja by som tam ešte citrón pridala. Tak. A trošička ešte soli. No a teraz to tu pekne nadekorujem. Polovičku avokáda dám ešte do chladničky. To si dám zajtra na raňajky. Medzi tým sa mi už chlebík opiekol. Super. Opekám ho preto, lebo ja mám rada taký chrumkavý chlieb, už keď je starší, teda, aby sme ho jednak nevyhodili a jednak ráno by do žalúdku malo ísť niečo teplé. Takže teplé budem mať, aj tuto som si zaliala čaj bylinkový, je tam citrónová tráva, je tam šalvia, je tam troška majoránu a je tam medovka. No a takto chlebík je poopekaný, teraz si to už len natrem. Ľudne aj vidličkou. Vidíte, že to sú akože, niekto si myslí, že keď sa máme zdravo stravovať, že je to náročné na peniaze, náročné hlavne na čas a vymýšľať, no tak ako tuto som kúpila jedno avokádo, ktoré tu u nás v Penny stálo, myslím, že 90 centov, ale keby som tak, že ja som použila polovičku, takže 45 centov avokádo, polovička citróna, to sa asi ani vyčísliť nedá a jedno vajíčko. Starý chleba som zúžitkovala a raňajky na parádu. Takže mám, no a presne som tam ešte zabudla dať vlákninu, takže tú vlákninu si dám
takto navrch posypem. Ono sa to tam rozpustí. Tak, dá sa aj takto, dá sa to nasypať aj do kaše, čiže má to viacero použití. No a ten proteín, ten som tiež samozrejme tam zabudla dať, bo som sa sústredila na tie hlavné. Teraz otváram nový proteín. Ten proteín je zo hrášku, pšenice a zo soje. Soja funguje ako ženský hormón. Estrogen, je to vlastne fytoestrogen soja, takže je to veľmi dobré pre ženy, hlavne v menopauze. No a ja si to takto posypem. Troška lyžičkou zapracujem ten proteín do toho. Malo by sa to do tej misky dávať, ale nejak som pozabudla. Takže máme zdravé raňajky, chlebík s avokádovou pomazánkou, ešte k tomu rajčinky prídu a bylinkový čaj plus truvivity zarobené s vitamínom C a zinkom, takže dobrú chuť.